Rozdielnosť podobností. To je podtitul výstavy, ktorá predstavuje tvorbu a pohľad na svet dvoch po sebe nasledujúcich autoriek, matky s dcérou, obe nosia rovnaké meno, Daniela Krajčová. Maliarská forma je u každej autorky rozdielna. Mária Machatová uprednostňuje skôr realistickejší prístup k maľbe, čím dotvára pocit, že ide o fotografický záznam zobrazeného momentu. Naopak pre Kosibovú je príznačná istá rozostrenosť hmla, čím dotvára pocit, že v jej prípade ide skôr o spomienku, a teda aj sprostredkovanie nálady, ktorú spomienka vyvoláva. Autorky svojou tvorbou divákovi sprostredkovajú nielen zažité a videné, ale najmä pocit na pomedzi, na hranici životných pocitov, akési krajné medze. Výstava týchto dvoch autoriek potrvá v Oravskej galérii ešte do konca mája. Pre televíziu Oravia z Dolného Kubína Janka Graňáková.